Dobrý deň, čaute ľudičky. Dneska budeme natáčať oslavu. Brat dostal čokoládku, fagoro. Rýchlo to musím robiť, lebo mám málo miesta v karte. Toto je Shelby, to je psík číslo 1. No a to je psík číslo 2. A to tretieho vám asi neukážem. Toto je asi koľko stupňov je. Koľko? Ukáž? 27 stupňov. Psíka ti ideme ukázať. Benny, Benny. Benny, ale to je někoho jiného. Nechaj, neskač. Benny, ahoj. Kamoš. Bude naháňačka Shelby. Toto je Shelby. Taký malý psík. A toto je Benny. Benny. Ne. Shelba. Benny. Fuj, Benny, fuj. Čekaj, daj tu loptu. Čo? Pre teba, to nie pre teba. Daj tu loptu. Já to vemu, to je dobrý, já to vemu. Hele. Benny. Naháňačka. No na tam tak furt chodí. Fuj. Dobre, už asi stačí. Ne. To je Benny, toto je Shelby. Adama. Dajte like a subscribe. Tuto bude video tiež na oslove, kde má detko 80 rokov. Tento dedo. Toto pieskovisko. Video nebude moc dlho, lebo mám malo miesto v karte. Som už asi hovoril. Vetri sú ako voda. Shelby, koukej. Tu ešte môj psík Kubo. Kubo sa volá. To je tretí pes. Kubko, ne. Ahoj. Kubko. Ahoj, tu zavretý chudák. Kubko, počkaj, ahoj. Nemôžem ho pustiť, lebo by sa tu pobili. Ahoj, Kubko. O ňom bude tiež video. Toto už bolo video. To je môj bunker v lese. Sa muchy na aute opalujú, že vzočilka. Dobre, to je iba strata času, myslím. A tu ďalšie také. Ahoj, ešte Žakula. Ahoj, Žakula. Žakul sa volá papagaj, kde sa privítá. Ahoj, Žakula. Tu dobre, býva si tu. To video hoci kedy asi skončí, neviem kedy. Čo má to plné vody? A toto čo je za voda? No toto je Coca-Cola bez cukru. To je guľašík. Pubertas. Čo naháňačka Benny, ty vole. Benny koprilka. Benny, pojď. Hovoria. Shelby, čekaj. Dobre. Pokud
bude videjko končiť. Daj sa Bennyho. Ja ho postaráš. Benny, poď po mne. Šimon. Shelby, poď. Janina. Shelby. Čo urobila? Ona jí hlínu. Čup. Si pre ňu. A Shelby. Ty bola neušla. Ja jí to Shelby, ja ti to pogryzem. Vem to a hoď to až do holu. Sme teraz za domom. Shelby, poď si to táva. Shelby, čo robíš? Shelby, Aha, už viem čo. nesmíš chuť. To je hovno. Ukáž? To je do gulička tu v trávičke. Muchy sa opalujú na ventiláčke do záchoda. Úvodzovky. Futbalík. Dick sprostý. Čakaj, šláhnem musel som zažúlo. Počkej, dejme to, já udělám detailní záběr. No, dobré. Detailní. Počkej, kopni do toho. A jenom trochu. Tak to byly detaily. Detailní, to tento tatil. Je? Padol mi foťák do prdele. Padol mi foťák. Že čo? Počkej, já to kopnu do toho foťáku. Skús. Skoro. Skús robiť čo najväčšiu vykopávku. A co když to vykopnu za plot? Zabereme. Ale nie tam smerom. Tak tam, no. Ne, To je riadne vysoká, ty vole. jo, to si chtěl vysokú. No, vysokú. Tu je tá loptička. Tak to urobíme. Tu je tam za tým kríkom zeleným. A je mu to približené s tou roztrasené. Dobre, video končí. Áno, už musím skončiť, lebo urob tú poslednú vykopávku. Aha. Ako na záver to bude, jo? Dobre. No, dobre, nemusíš už. Dobre, tak To vystřihne. podobou, že to má. 3, 2, 1. No, keď sa to odrazilo, bolo to vysoké. Počkej. Dobre, už pár sekúnd. Lebo ináč sa to vypne. Naposledy. No, naposledy. No, už to má 9 minút, končíš. No, tak vykopni už. No, dobre. Najväčšia spadla. Čaute. Čus. Áno. Čaute.